Aj s mojou bývalou sme mali presne takýto koberec. Vybrali sme ho spoločne. Potom som ho sám upravil na mieru do našej malej spálne. Myslel som si, že tam bude navždy a bude nás prevádzať celý život. No stalo sa tak. Najsmutnejšie na tom všetkom je, že mám pocit, že som naozaj urobil všetko, čo som mohol a napriek tomu som úplne strátil vieru vo vzťahu. A potom sa niečo stalo. Do rúk sa mi dostal tento koberec, ktorý som mal upraviť na mieru pre pár, ktorý sa práve chystal nasťahovať do svojej novej spoločnej spálne. Pravdepodobne teraz cítia to isté, čo som vtedy cítil ja. Samozrejme, najprv som si pomyslel, určite dopadnú ako ja. Čoskoro to aj tak skončí, na čo vôbec strácajú čas. A potom som si uvedomil, čo ak sa mýlim? Čo ak im to vyjde a zostarnú spolu? S kobercom, ktorý kedysi znamenal začiatok ich spoločného života? V ten deň som sa naučil, že ja si ešte musím počkať. A je to v poriadku. Naučil som sa, že život má pre každého pripravené iné prekvapenia. Ale viem, že jedného dňa nájdem niekoho, pre koho upravím koberec, ktorý navždy zostane len náš. Som trpezlivý.